Človek, to čo zje, nie je v ňom. Je to v traviacom trakte. To neznamená, že je vo vás. Celý problém je v tom, že buď jete niečo, čo nestrávite, alebo jete niečo, čo spôsobuje vás, alebo alergickú reakciu. Dve veci, ktoré nastanú, keď zjete niečo, čo nepatrí do vášho tela, sú fermentácia a alergie. Čiže keď zjete napríklad arašidy a máte na ich alergiu, tak bude váš traviaci trakt zapálený, lebo bude tam vznikať imunitná reakcia voči proteínom, ktoré sa nachádzajú v arašidoch. Keď zjete napríklad rýžu a netvoríte dostatok enzymov, aby z tej rýže sa vznikla glukóza, tak bude tá rýža fermentovať, čiže kvasiť, kysnúť. Baktérie, kvasinky budú ten škrob rozkladať. Vajcia môžu spôsobovať alergiu, takže proteín áno, vajcia sú dobré, ale dávajte pozor, či nespôsobujú vám nejakú potravinovú alergiu, bolesti brucha, nafukovanie, krče, únavu, bolesti kĺbov a tak ďalej. Proteín je iba isté množstvo aminokyselín poskladaných do nejakého chemického útvaru. Jednoducho, proteín je zložený z aminokyselín. Voči aminokyselinám imunitná reakcia nebude, ale voči niektorým proteínom imunitná reakcia bude v tom tráviacom trakte. Záleží to od genetiky, záleží to od toho, koľko dávate do toho tráviaceho traktu, povedzme daného typu proteínu. Čiže keď budete jesť veľa orechov, pravdepodobne ten imunitný systém vybičujete do takej miery, že už budete mať výrážky, bolesti kĺbov a astmu dokonca môžete mať hocičo. Samozrejme aj ten tuk a proteín, čiže tieto tuk a proteín sa nebude tráviť ideálne, keď je to trávenie poškodené alebo nefunkčné do značnej miery. Lenže ten tuk a proteín nebude fermentovať tak rýchlo. Jasné, že aj tuk a proteín sa bude kaziť, rozkladať v tom tráviacom trakte vplyvom bakteriálnych enzymov, plešňových, kvasinkových enzymov a rôznych látok, čo tam vznikajú a nachádzajú sa, ale nie je to zďaleka taká záťaž ako tá fermentácia cukru a škrobov, pretože to je extrémne rýchle. Hypoglykemická strava bez škrobov a cukru je to, čo som hovoril už vo videách. Urobím samozrejme tu na tabuli ukážkové zoznamy jedál, ktoré sa dajú jesť. Ja to rozdelím tak, že úplne prísna dieta, potom uvoľnenejšia a potom úplne že uvoľnená dieta, ktorá bude v podstate vylučovať iba cukor a obilie, ako pšenicu, čo sa predávajú hotové, napríklad to pečivo, to sa nedá stráviť. To je jednoducho plné konzervantov, stabilizátorov, čiže inhibitorov, enzymov. Je to tak urobené, aby to držalo tvar, aby to nevyschlo rýchlo, ale za cenu toho, že sa to nedá ani stráviť.